nemôžete prestať. Víťazi nikdy neprestávajú. A tí, čo prestávajú, nikdy nevyhrávajú. Krv, pot a bolest, tvoje telo bude horeť. Pôjdeš stále hore, mozoláni, klasik pome. Cez krv, pot a bolest, tvoje telo bude horeť. Pôjdeš stále hore, pôjdeš stále hore. Nemožné, iba v hlave vôľou všetko stúláš. Že tu mám takú časomieru, neviem, či to vidíš, kamarát. Svieti tam 22 dní a 12 hodín aktuálne. A to je čas, ktorý ostáva do mistra Olympia. A prihára mi. Zistil som, že mi prihára, že potrebujem zabrať. A keď som odchádzal na sústredenie, tak sme sa s Tomášom dohodli, že keď sa vrátim, že zo pár tréningov dáme spoločne a že začneme tú finálnu záverečnú prípravu riešiť spolu v tom zmysle, že sa budeme nejako podporovať, pretože jemu ide o to, aby urobil čo najlepšiu formu, mne ide o to, aby som urobil tú najlepšiu formu, ako môžem. A on má preteky týždeň po mne, má Arnolda v Španielsku a tak sa to nejako vykryštalizovalo, teda že sme sa dohodli a že ten záver prípravy ideme robiť spolu. Takže ja mám nejakých 22, on má nejakých o 9 dní viac, čiže okolo 31 dní. A to je práve ten čas, kedy musíme najviac zabrať, aby tá forma práve na tej súťaži aj mojej a jeho bola možno čo najlepšia. Budeme sa o to snažiť proste. Intenzita tréningov, nasadenie, motivácia. Ono je to paradoxné, že človek musí zabrať vtedy, keď má najmenej energie, keď uberá tú stravu, ale o tom je ten šport. No a dneska sme začali s tréningom ramien. Budete to môcť vidieť, ako to prebiehalo. Bude tam aj popis toho tréningu. Je to niečo úplne iné, ako Tomáš cvičil doteraz. Ja už som na ten systém nabehol 2 týždne. V podstate cvičím tento systém. Je to krátky, intenzívny tréning a ja verím, že obidvom sa nám pri tomto štýle tréningu podarí dosiahnuť čo najlepšia forma.
No potápa. Bola to pre mňa zmena, ako si sám povedal, tento štýl tréningu som doteraz nerobil. Cítil som to aj pri tom samotnom cvičení, že mal som čo robiť, aby som ti stíhal. Tak ale keď chceš byť najlepší, musíš najlepším trénovať, čo momentálne robím. Takže pre mňa je to veľká motivácia a česť sa s tebou pripravovať a dokončiť ten záver prípravy, lebo ten záver, ako si povedal, je najdôležitejší. Takže budem robiť to, čo sa dá, aby som ti pre tréningu nezavádzal a podporil ťa a trošku sa motivoval jeden druhého a doladili tie formy do toho záveru, aké si predstavujeme, a aby to bolo fakt top. Tak dneska sme neplánovali, že budeme točiť, ale všetko sa to tak vykryštalizovalo, že Juraj je veľmi akčný, chcel točiť už dneska. Ja som mu povedal, že dneska nie, že sa musíme nejako ešte sfázovať, aby sme vedeli čo a ako, len to sfázovanie trvalo asi 2 sekundy. Tomáš pochopil, čo ideme robiť. Hneď sme sa zohrali a ten tréning išiel na maximálnu intenzitu. A není to hra, to drina, ktorá možno povedie k tomu najlepšiemu výsledku.